Nadväzovanie kontaktu s opačným pohlavím býva pre niektorých ľudí problémom. O to viac nás teší, že s neoceniteľnými radami prišiel dnes večer k nám do štúdia Lev Salónov a buldozer ženských srdc Ujo Imro. Milí televízni diváci, v dnešnej špeciálnej relácii balíme, si povieme niečo o metódach a technike balenia, alebo ako my mladší hovoríme, oblbovania osob z pravidla opačného pohlavia. Mnohí z vás si poviete, Imro, tebe, hej, ty si hviezda, na teba baby letia. Ale pozor, ani ja som vždy nemal na rúžiach, prípadne na babách ustlané. No a teraz prikročíme k samotnej technike. Prvá fáza znie oslovenie. Neodporúčam nejaké popiskovanie alebo nejapné pokriky. Hej, búchta, poď sem. Hýbaj si zatrsať. No a pre názornosť som nakrútil inštruktážny film, ako to má všetko v praxi vyzerať. Prosím réžiu, aby spustila film. Práve sledujeme tzv. Protofázu balenia, keď dochádza k iniciácii kontaktu. Iniciácia sa začína nenúteným a nenápadným priblížením sa, spojeným s prvým, na oko nesmelým nadviazaním kontaktu. Sami vidíte, že aj takí borci, ako je Ujo Imro, s jeho výborne vyvinutým sexepílom, môžu mať v úvode ťažkosti. Preto je v tejto fáze veľmi dôležitý moment prekvapenia. No a tento moment práve nastal. Z nášho inštruktážneho filmu je zrejmé, že pri balení častokrát pomôže úplná maličkosť, ako v tomto prípade Lincoln za nejakých 10 miliónov. Takýto biely 5 metrov dlhý argument nakoniec predsa len presvedčí aj tie najváhavejšie objekty balenia, ktoré podľahnú prirodzenej ženskej zvedavosti. V procese balenia sme sa dostali do ďalšej fázy, ktoré musíme babi predovšetkým zaujať slovom. No ale pozor, pritom treba naznačiť také fyzické kontakty, ako balenia, že to ale mnohí si povedia, no Imro, tebe, hej, ty im povieš niečo z nakrúcania a je to. Ale čo my? No ja vám odporúčam, neklesajte na duchu, neklesnú radšej baby. No my sa tu takto bavíme a ostatní všetko nám stojí. No prosím, film. V tejto fáze naozaj nesmieme šetriť osobným čarom a rozprávame prakticky o hocičom. Najdôležitejším faktom je, aby sme v príbehoch vyzneli kladne, vtipne a víťazne. Baleným objektom v tomto okamihu už pomaly začína byť jedno, o čom hovoríme, a postupne si zvykajú na komfort Lincolna, v ktorom sa vezú. Práve teraz je vhodné siahnuť po podporných prostriedkoch, ktoré svojim budúcim obetiam, teda babám, začíname podávať. Ide o rôzne bublinkové nápoje, uľahčujúce prechod k poslednej fáze procesu balenia. Úplnou samozrejmosťou je, že pritom nezabúdame ani na samotného seba. Veď sme to koniec koncov my, kto sme sa zaslúžili o vytvorenie ideálnych podmienok pre naozaj ľudský kontakt s predstaviteľkami mladej generácie. Samotné baby máme pod strechou a nastáva konečná fáza, ako my mladí hovoríme, finálna fáza balenia, samotného balenia. Mnohí z vás si povedia, Imro, tebe hej, ale radšej pustíme film. Naša kamera teraz umelecky odjazduje od najbližšej rastliny v byte Uja Imra a názorne ukazuje jeho baličské majstrovstvo. Intímne prostredie spojené s osobným čarom nemôžu skončiť inak ako totálnym erotickým happy endom, ktorý radšej včas odstrihneme, aby sme nespôsobili verejné pohoršenie.